Francúzsko, super, ktorý preferuje zámorský štýl hokeja, majú veľkých hráčov, často nahádzajú puky, všetci sme to videli a dúfajú, že brankár má svoj deň, aby sa postavil na hlavu a ukradol nejaké body. Takže znovu ťažký super, ale pre nás by to nemala byť nejaká prekážka, ktorá by nás mala nejakým spôsobom ohroziť za bojom o štvrťfinále. No a čo nás s Francúzmi spája? Mňa prvé, čo napadne, je tréner brankárov, môj dobrý kamarát Vlado Jadlovský, s ktorým som v juniorskom veku odhral veľa ťažkých zápasov na Slovensku a teraz je trénerom nároďáku. No a samozrejme ich štátny znak alebo logo je vlastne kohút a zlatý bažant je bažant, takže máme spoločného vtáka, no. Oni majú Paríž a my máme parížský šalát. Fanúšikovia, buďme k sebe zlatí.